3. júla sa zišli poslanci mestského zastupiteľstva na svojom ďalšom riadnom zasadaní. V jeho úvode jednomyselne schválili prijatie dlhodobého úveru vo výške 500 000 eur od Všeobecnej úverovej banky. Mesto tak bude môcť financovať realizáciu viacerých investičných akcií. Je rozdelený 55 na 45, tých 55% vo výške zhruba tých 265 000 eur, keď to kvantifikujeme, má byť použitý ako kofinancovanie prípadných grantov, o ktoré sa teraz uchádzame, a to je vo výške 126 000 eur na už x-krát spomínanú tabačiare na kongresové centrum, kde mal byť celkový náklad rekonštrukcie alebo ten pridelený grant vo výške temer 2,5 milióna eur. Potom uvidíme, čo nám obchodná súťaž prinesie, verejné obstarávanie, a z norských finančných mechanizmov je tu možnosť získať 600 000 eur, samozrejme so spolufinancovaním vlastných 90 000, čiže okolo 500 000 eur na sanáciu tej havárie na opevnení na múroch na našom holíckom zámku, na tom ľavom bastióne. A potom sú to tie drobné, ako na materskú školku Lúčky, 4 000 eur kofinancovanie a rozšírenie kamerového systému v meste, tak ako sa vyjadril mestský náčelník, respektive náčelník mestskej polície. Tento kamerový systém by mal byť rozšírený o 3 body kamerové, jeden na ulici Rapanta Hodonínska, druhý na ulici Kátovská a tretí na Zbernom dvore, ktorý by mal pokrývať vlastne z tej výšky tú nepokrytú časť mesta, na ktorú teraz iné kamery nedosiahnu. V súvislosti so schválenými žiadosťami o nenávratný finančný príspevok poslanci na ich spolufinancovanie schválili použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta Holíč vo výške 30 000 eur. Druhá časť financií z uvedeného prijatého úveru vo výške 235 000 eur bude použitá na zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč SRO, ktoré poslanci rovnako jednomyselne schválili. Z toho by mal byť rekonštruovaný už viackrát spomínaný dom smútku, tak ako som sa vyjadril, hlavne opláštenie, strecha, obloky a jednoznačne aj to skultúrniť, to prostredie, to okolie, čiže tie exteriérové priestory, to znamená, či už samotné parkovisko pred domom smútku, tým, že sa vylikvidujú tie provizorné panely, ktoré sú tam, a bude tam pekná zámková dlažba, a aj to okolie, včetne nejakej výsadby, bude už relevantné tým udalostiam spätným a smutným, na ktorých sa minimálne okolo 100-krát ročne, nehovorím, že všetci, ale býva okolo 100 pohrebov ročne na tomto našom holíckom domu smutku, kde sa stretávame. Tieto vlastné finančné prostriedky sú určené aj na vybudovanie novej urnovej steny a nových hrobových miest. A samozrejme, že vidíme tam rezervu, ktorá by mohla byť použitá, tú informáciu som dal zastupiteľstvu, ktorá by mohla byť použitá na dopravnú infraštruktúru, to je schodníkov, respektíve ciest. Uvažuje sa o Ružovej ulici, o Hodonínskej ulici a o chodníkoch na najstaršom sídlisku Mirka Nešpora. Potom, čo som podal informatívnu správu o opravách a sanáciách určitých chodníkov, respektíve miest na stojíc, na kontajneri a tak ďalej, ktoré vo výške zhruba okolo 20 000 eur z bežného rozpočtu, čo boli narozpočtované na tento rok, sa idú teraz opravovať. Určite v tomto roku. V rámci rokovania poslanci schválili aj návrh tretej zmeny rozpočtu mesta roku 2014. Do tejto zmeny rozpočtu bude zahrnuté prijatie už spomínaného dlhodobého úveru a zakomponované sem budú aj prijaté dotácie. Celkové rozpočtované príjmy aj výdavky sú tak vo výške 7 194 556 eur.